Obchodná akadémia Mareka Frauirta je škola s dlhoročnou tradíciou. Svoj príbeh začala písať už v roku 1902. Na začiatku to bola škola s jedinou triedou a s jedným písacím strojom. Medzi jej významných absolventov patrí aj známa slovenská spisovateľka Margita Figuli. Počas svojej histórie sa škola stala miestom, kde sa formovali mnohé úspešné životné príbehy. Dnes je modernou inštitúciou, ktorá spája tradíciu s inováciou. Pripravuje odborníkov v oblasti ekonomiky, financií a podnikania. Naši študenti ovládajú účtovníctvo, marketing, cudzie jazyky a technológie, potrebné pre ich budúcu kariéru. Obchodná akadémia Mareka Frauirta je škola s viac ako 120-ročnou tradíciou, ktorá poskytuje vzdelanie mladým ľuďom, ktorí majú záujem pracovať v odboroch ekonomických činností, takisto majú záujem pracovať v štátnej správe, v súkromnej sfére. Pripravujeme žiakov pre podnikateľské prostredie, ako aj žiakov, ktorí budú študovať na vysokej škole. Škola je určená všetkým, ktorí majú záujem sa pripraviť na prax, hlavne tú obchodnú, ekonomické hľadisko, obchodné hľadisko, čiže všetci, ktorí by mali záujem nejakým spôsobom buď v obchodnej oblasti podnikať, alebo sa zamestnať. Podľa mňa obchodná akadémia je taká význačná tým, že vás pripraví už do života, čiže po tej strednej škole máte nejaké remeslo v rukách. Môžete naďalej pokračovať aj štúdium na vysokej škole, či už je to ekonómia, manažment, marketing, účtovníctvo, ale aj právo. Môžete študovať z našej školy, pretože máme aj 2 predmety zamerané na právo. Mám kompletné vzdelanie v oblasti účtovníctva, podnikovej ekonomiky, strojopisu, čiže sa môžem zamestnať aj v nejakej firme, môžem ísť aj na vysokú školu študovať rôzne obory, čiže je to právo, podniková ekonomika, manažment, rôzne smery. Ja osobne asi nechcem ísť na vysokú školu, takže účtovníctvo a také predmety využijem asi rovno po strednej škole a využijem to v živote. Staráme sa o to, aby sa naši žiaci cítili dobre nielen počas vyučovacích hodín, ale aj mimo vyučovacích hodín, to znamená pred vyučovaním alebo po vyučovaní, kde môžu využívať takúto miestnosť na prípravu domácich úloh, ale aj na rôzne diskusné fóra a podobne. Okrem odborných vedomostí samozrejme na našej škole sa venujeme aj medziľudským vzťahom. Myslím, že máme veľmi dobrú klímu na škole, o ktorú sa stará aj náš výborný školský parlament, ktorý organizuje rôzne mimoškolské akcie, ako bol teraz treba zvítanie prvákov, rôzne vianočné zbierky sme teraz robili. Máme aj školský parlament a ten vždy začlenuje nových žiakov. Takisto robíme rôzne aktivity, ktoré potom pomáhajú tým novým žiakom sa začleniť, či už je to valentínska zoznamka, ktorá mala premiéru asi pred 2 rokmi a vznikli nám tu vďaka tomu nové kamarátstva, nové vzťahy. Takže podľa mňa je taká pekná, príjemná atmosféra. Máme tu v prvom rade veľmi dobré priateľstvá a taká celková dobrá atmosféra tu je aj medzi žiakmi, aj medzi profesormi. Celé je to také príjemné, komunikatívne. Nechcem povedať, že sa to všetci majú radi, ale je to tak. Baví ma sem chodiť, pretože sú tu dobrí učitelia, je tu dobrý kolektív, milí spolužiaci, milá škola, preto tu rád chodím. Na našej škole sa učia cudzie jazyky nad rámec toho zákonom stanoveného množstva, čiže okrem angličtiny vlastne ako prvého jazyka si žiaci môžu vybrať z iných cudzích jazykov, ktoré sa učia potom ako druhý, nemčina, ruština, francúzština. Okrem odborných predmetov máme aj iné vyučovacie predmety, ktoré sú potrebné na vysokej škole, napríklad matematika, samozrejme všeobecno vzdelávacie predmety. Už z tej podstaty obchodnej akadémie vyplýva, že naši žiaci vedia pracovať s financiami a tá finančná gramotnosť im je blízka. Môžu pracovať buď teda tej štátnej správe, alebo v samosprávach, môžu pracovať aj u podnikateľských subjektov. Naši žiaci po skončení školy ovládajú 10-prstovú hmatovú metódu. To znamená, že sú vhodnými pracovníkmi aj pre súdy a iné inštitúcie. Čiže toto všetko zahŕňa obchodná akadémia. Práve máme hodinu administratívy a korešpondencii a učíme sa písanie 10 prstami. V budúcnosti to využijem tak, keď budem pracovať v nejakej kancelárii, ekonomiku budem robiť a nejaké faktúry vypisovať a tak.
Máme asi viac ako 80% žiakov, ktorí idú na vysoké školy. Potom následne ostatní idú buď do praxe, buď idú sa zamestnať, alebo idú samostatne podnikať. Naša škola nie je len miestom vzdelávania, ale aj rozvoja talentov, budovania priateľstiev a prípravy na úspešnú budúcnosť. Obchodná akadémia môže byť aj tvojou cestou k úspechu.